tak vlastne iba jeden, ale dva. Na druhom je kafe restaurant a na prvom je kafe bar. Aha, tak asi kafe bar. Papať nejdeme. Už ideme na druhé? Ja ty točíš výťah. Nevadí. Čo robíš so zvukom? Nie tam. No zmohol. Však nič A nehovoríš. ja tu hovorím, že skontrolujeme nacistu. Teraz si to povedal. Predtým ne. Čiže ideme na druhé poschodie? Je tak? Na prvé. Bar? Alebo restoran? Na druhom je kafe restaurant Tak na prvé. a privátny salón a na prvom je kafe bar. No, čo idú? Kam až idú s tým výťahom? Počkaj. Ty vole, ako ona. Eins Stock. Tie schody viedli hore. My ideme neoprávnene výťahom. Možno, že aj tú štružu si dal. Žrút. No choďte, choďte. To sa volá Gerstner Café. Bien.